kamera, Maxi. Teraz chceš zahrať. Potom, keď dokončíme video, si môžeš dať toto. Dobre? Deal? Dohoda medzi dvoma súrodencami mimo zmluvne? Dobre, tak daj. Daj mi snack. Dáme ho sem zatiaľ, Maxík, a keď skončíme, sľubujeme tvoj. Dobre? Môžeš ho spatať celý. To je mikrofónik, tam nás bude počuť, Maxík, vieš? Sadaj u nás na bare, brácho. Víte u nás v show, ne? Vysoko rozpočtová, ne? Super. Tak, brácho, sadaj u nás. A tuto. Ne, tuto. Slow down. It opened! Lebo mám takú skrinku, čo sa otvára, keď do nej narazíte a teraz som do nej hodil Croxu. It's magic. A? Ne, to vážne? Opačne, potiahni. Máša? Ne? Neskôr si pozrieš, poď ku mne. Až teraz som mu porozumel, on si chcel ísť pozrieť zase videá na notebooku. A ne moje. Chápete? Nepodporujete brata. Poď mi pomôcť, poď sem, brácho, poď sem, ešte sa chvíľku zabavíme. No poď ku mne, však dnes... Aha, toto bude zase proces. Poď na mňa na minútku, Maxík. No. Nepoď na mňa. Nebude Máša. Poď na mňa. Vydieračky zaberú, čo? Vydieračky zaberú, čo? No, to je vianočné. Ho, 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 ho. Maxíček sadol na sane, ide do bane. Hej! Tešíš sa, že ideš do bane, hej? No, you. Ja idem do bane? A prečo idem ja do bane? No, then water, Baba. Čo? Water. The water. Zdechnem v pekle? Takže vítajte pri súrodeneckom tagu číslo 2. Maxík nám medzi tým vyrástol, veľmi dospel, prekročil hranicu 3 rokov, čiže v Amerike už môže riadiť. Ne, to som ti slúbil až po videu. Vydrž to tu so mnou. Bav divákov. Takže naše video s Maxom malo obrovský úspech a preto sme sa rozhodli spraviť pokračovanie. Máme tam už 1 300 000 pozretí, Max, tebe to je jedno, že? Aj ten obraz je dobrý, ja viem. Takže mali sme tam 1 300 000 pozretí, Maxík. Čo na to hovoríš, keď sa ťa pozrelo toľko ľudí na internete, ha? Me puss, you big puss, me, like that, miss. See? Ako by to vyzeralo, keby bol Maxík prezident? Me puss, you big puss, me, like that. Don't do anything with the microphone. Sice je teraz oveľa poslušnejšom veku, už neozráva stále nie, je aj s ním väčšia sranda, ale za to je to provokatér. No. No? Čo robíš ty škodná, ha? Čo robíš? Som ťa dostal, som ťa brutálne napálil, ja som ťa napálil. Happy birthday to Daniel. Happy birthday to you. No, happy birthday to Ty máš narodeniny? Yes. Nemáš narodeniny. Yes. Čo? The mommy. Čo ma odžugávaš? The mama. Zavoláš mamu, keď nemáš narodeniny? Keď ti to Mom, neužíva? happy birthday. Kto má narodeniny? Mom, Yati? Ty máš narodeniny? Yes. Vôbec. Like that.
To je sem refrák, Maxik, a spravíme si práve dance party. Čo ty na to hovoríš? Come next to me. You have to be on the TV screen, man. You are the star of this show. No. Yes, you are the star of this show, man. Everybody wants to see you. No, it's you see. No, I'm a stupid gaga shit. Nobody wants to see me. Everybody wants to see you, man. No, you see me. No, you have the No, fame. you see. You are famous. No, you famous. No. Sit here and enjoy your fame. Sit here and enjoy your fame. Ešte sme nedotočili? Ešte to vrať späť, ešte sme nedotočili. Vôbec sa nevenuješ divákom. Vôbec to nezaslúžiš. Akože to tvoje stepové vystúpenie má zabaviť celú túto slovenskú obec, národ? Maxik, takto odsudzil moju hudbu. Ale však tam bude drop, Maxik. Nechceš ani počkať na drop? Musíme hrať niečo iné? Možno nejakú animovanú rozprávku? Možno to zabere? A možno nie. Možno iba keď bude niekto dobrý. To je tvoja, že? Nie. To je tvoja show. To je jeho muzička. To je z jeho show. Hodím vám link do popisu. Videní to nemá vôbec dosť. A dáme Q&A, ktoré si ťa budem ja pýtať, nie diváci dneska. Dneska dám otázky ja. Ale od minulého dielu na Maxik vyspel, vyrástol, takže už ťa prešlo pubertálne obdobie, nie? Že áno? No, you. Ja už puberta prešla dávno, ako niekedy sa tá vyrážka dve zjavia, ale to už tým nesúvisí, to už súvisí s chemikáliami. Organizme. Maxik, prečo búchaš na ten obraz? Sa vidí v kamere. Dobrý deň, pán Baumax. Tým, že táto firma skrachovala, tak vaša prezývka zostáva naďalej platnou, alebo nie? Kam si sa zdrhol? Ja mám smutný. Brat musí dotočiť svoju show sám. Dobre, rýchle. Zvládli sme to. Ešte jedna otázka. Maxi hovorí, že posledná otázka. Celebrita najvyššieho radu si nadiktovala podmienky. OK? Maxik, ako bereš to, že si slávny a že ťa ľudia poznávajú na ulici? Toto čo? 2. To je tvoja iluminátska odpoveď na túto situáciu? Si. Už aj po španielsky hovorí. Keď Maxika stretnete na ulici, tak prosím všetci si. No, pozri. Pravda. To je vychytávka, kúkajte. Vyrábal dráhu. No kde je? Tam je! I cannot fly that good, but I skúsiť číšušu. Takže diváci, ideme teraz maxikanatizovať kvadrokopterko. Máme rešpekt, pane, že? Až tak vyskaš? Až tak je to super? No. On tomu neverí, on ide z bezpečnej vzdialenosti, kúkajte. Skrytu pozoruje. I know what it. No okej, Maxik, mám pocit, že sme z dneskajška vyťažili maximum, keď to mám takto povedať. Takže dočkal si sa svoje sladké odmeny. Tak, vydržal si video so mnou. I open it? Starý čokoládovník toto, starý fajnšmeker. Starý závislák toto. Inak sa to snaží vyprostiť, už sa nevie dočkať svojej dávky čokolády. OK ľudia, tak toto bolo fakt všetko, nechcem ho trápiť. Ak sa mi nieko páčilo a chcete viacej tohto blázna, je to na ňom, či budete byť online, tak hoďte like, alebo smeť. A vidíme sa na budúce, čaute.
A ideme na to, Maxik, outro. To bolo outro. Nazad.